Štvrtá partia a štvrtá remíza. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišik a poďme sa pozrieť na štvrtú partiu zápasu majstra sveta medzi Magnusom Carlsenom a Janom Nepomniačím. Na tejto partii bolo zaujímavé dve veci nešachové. Tá prvá vec bola tá, že v deň, kedy sa hralo, to bolo 30.11.2021, tak Magnus Carlsen vlastne oslavoval svoje 31. narodeniny. Zároveň mal teda biele figury a očakávalo sa, že akým spôsobom si tieto narodeniny spríjemní alebo sa pokúsi si ich spríjemniť. No a druhá zaujímavá vec bola, že vlastne to bola prvá partia po prvej pauze, teda po prvých troch kolách mali obidva hráči deň voľna. Každý ho využil inak. Magnus Carlsen bol trošku taký ako keby zdielnejší, hovoril, že si bol zahrať futbal, basketbal, nejaký ping-pong. Jan moc nehovoril, že čo robil cez ten voľný deň. Možno sa pripravoval, možno analyzoval, čo je dosť pravdepodobné. No a tým pádom k tejto štvrtej partii nastúpili obidvaja oddychnutí. Magnus Carlsen mal biele figury, čiernymi hral Jan Nepomniačím. No a opäť zahájujú partiu ťahom E4 a opäť nemáme stále na šachovnici už štvrtej partii zápasov majstra sveta žiadnu sicilskú, ale je odpoveď Jana E5. Jazdec F3 pokračoval Magnus, no a teraz prišla odpoveď jazdec na F6. No a tu teda je dosť možné aj z ďalšieho priebehu tej partie, že vlastne Jan sa veľmi dobre pripravoval a takú bázu z MSI bral aj partie svojich predchodcov alebo teda vyzývateľov práve Magnusa Carlsena a túto tzv. Petrovú obranu, defenzívu. Tak túto vlastne tiež použil Caruana v jeho zápase s Carlsenom. Takže je dosť možné, že teda Nepo má v zásobe ako keby také, nazvime to možno bezpečné otvorenie práve s tými čiernymi, kde sa inšpiroval hlavne teda tými zápasmi o majstra sveta, ktoré hral práve Magnus Carlsen a vie, že v prípade niečoho takého, že potrebuje mať istotu povedzme aspoň toho polbodu, tak môže zvoliť niečo, čo je svojím spôsobom osvedčené. Bielý teda vyhadzuje na E5, alebo teda máme inak ruská obrana, sa tomuto tiež nadáva a ja keď som to teda videl, tak si hovorím, že no, však tak ja Nepomniačím, však je napokon Rus, takže zvolil tematicky ruskú hru. D6, jazdec na F3, jazdec na E4, D4, toto je všetko teória, D5, aby pokiaľ teda jazdca zároveň otvoril to centrum, strelec na D3. No a teraz vlastne prichádza strelec na D6, takto, čo je v súčasnosti také celkom ako keby populárne, ale je to v zásade asi veľmi logické pokračovanie, nakoľko ten čierny vlastne dokončuje vývin a hneď aj chystá malú rošádu. Bielý robí rošádu, čierny robí rošádu. Tu sa ešte možno zastavíme na chvíľočku, to vrátim naspäť. Ak by bielý teraz hneď agresívne zahral C4, čo samozrejme je jeden z takých hlavných plánov, vlastne hneď ako keby napadnúť to centrum toho čierneho a zároveň vlastne ak by to náhodou zobral ten čierny, čo samozrejme sa to nestane, tak vlastne bielý môže zobrať toho jazdca. Ale tu by mohlo prísť také pokračovanie, že strelec na B4 dostane šach, jazdec na D2, takže tu máme nejakú väzbu, rošáda, takto čierny rošáda a s pokračovaním napríklad strelec na F5, kde ten čierny má pomerne aktívnu hru. Takže vrátime sa naspäť, malé rošáda, takisto on spravil malú rošádu, áno. A C4 vlastne prišlo až teraz. Rozdiel je v tom ten, že vlastne teraz už ten čierny tu nemá vlastne ten šach, o ktorom sme hovorili pred chvíľočkou. Prišlo C6, veža na E1, strelec na F5, teda aby pokryl toho jazdca na E4 a dáma na B3. Tu sú tiež také ako keby rôzne odbočky a čo mňa tu zaujalo opäť z rôznych analýz a komentárov. Tá dáma teda odtiaľto jednak podporuje útok na toho pešiaka D5
ale zároveň vlastne aj útočí na pešiaka na B7. Ale zaujímavým pokračovaním je dáma na C2, kedy v podstate ten čierny môže využiť niečo také ako jazdec na A6 s hrozbou jazdec na B4, kde vlastne by napadol tú dámu aj toho strelca. Tomu bielý musí zabrániť ťahom A3, aby ten jazdec tam nenaskočil. Strelec ustupí na G6, nakoľko na tom F5 je vlastne ohrozený. A keby ten jazdec niekde odskočil, tak vlastne ten strelec hneď visí. Takže on túto silu ako keby zabezpečuje. No a teraz by tá partia mohla pokračovať napríklad pešiakom na C5, strelec na B8, jazdec na C3, F5, jazdec na E2, akože takéto nejaké varianty sa objavovali. Každopádne asi ten čierny má takú celkom príjemnú hru a mne osobne sa napríklad viac páči práve to postavenie toho čierneho jazdca v tom centre na E4, je to také dosť nepríjemné. No ale stalo sa dáma na B3, teraz Jan vlastne zahral dáma na D7, tiež nie je také úplne bežné alebo časté pokračovanie, aspoň teda takto nejakým spôsobom bolo komentované. Jazdec na C3 teda dokončuje vývin, takisto zvyšuje tlak stále na to centrum. Tu ešte teda ukážeme si kooperatívnu variantu, pokiaľ máte radi rýchle útoky, rýchle pasce, tak tu je taká jedna schovaná. Ak by vás náhodou lákalo vyhodiť pešiaka a teraz ho získať, tak pozor priatelia, pretože by prišlo raz, dva, tri, pauznite si video, správne prišiel by takýto šach, strelec na H2 šach a zároveň vlastne ten biely by prišiel o dámu. Toto predpokladám, že Magnus videl, takže dáme si to naspäť. Stalo sa jazdec na C3 a strelec na F5. Vyhodil teda najprv tohto strelca, dáma vyhodila strelca a dáma vyhodila, nie, pešiak zobral na C3 toho jazdca. Áno, takto partia pokračovala. Takže vidíme, že opäť sa tak ako keby dosť veľa figur vymieňa a už som mal aj z toho taký dojem, že no, asi možno smerujeme niekde opäť do takých tých remizovejších vôd. Ale partia ešte pokračovala pomerne zaujímavé. Stalo sa B6, CxD5 a dáma na B5. Toto je inak tiež taký, by som povedal, že jedovatý ťah, čo spravil Magnus, pretože vlastne on bráni vývinu teda toho jazdca, ja to takto naznačím, bráni vlastne dokončeniu vývinu toho čierneho a toto je tiež akože také majstrovstvo, že nezahral nejaké šablónovité, ja neviem, veža na B1, strelec na A3 alebo niečo podobné, veža na B1, no vlastne to ide, lebo to je kryté. Ale vlastne snaží sa obmedzovať ešte ten vývin a tým, že drží vlastne vývin toho jazdca, tak tým pádom aj tá väža na A8 sa nevie dostať do hry. No a teraz túto inak bola taká zaujímavá pasca, čo teda asi by som veľmi ťažko našiel. Jan Nepomniachtchi teda zahral dáma na D7, čo je správne. Ale keby proste tu človek normálne zahral, normálne akože v úvodzovkách, normálne čo asi v bleskových partiách, v rapid partiách, možno asi aj v bežnej partii, proste jazdec na D7 vyzerá ako úplne normálny ťah, pretože ten jazdec je krytý, tak toto konkrétne vedie vlastne k ústrate figúry, čo je neskutočné. A hlavne teda, že ako to pokračuje, lebo išlo by jednoduché dáma na B6, teraz teda dáma na C6, visí ten strelec, On sa teda pokryje, ide s ním na B8. Teraz pozor, dáma nemôže vyhodiť ešte väžu na A8, pretože by opäť prišiel ten motív strelec na H2, šach a väža vyhodí vlastne dámu. Ale teraz prichádza vlastne ten krásny moment, že kráľ ustúpi jednoducho na H1, no a teraz vlastne ten čierny vlastne stráca figuru. Jednoducho je napadnutá väža, už tu nehrozí ten odťažný šach a zároveň vlastne ten strelec ako keby nemá kam odísť, tu ho vezmem na G3 a na F4 vlastne keby došiel, že sa vymenia, tak vlastne tá dáma odíde a už nebude keď zase toho jazdca na D7 a tu by stratil toho jazdca.
Takže veľmi nepríjemná situácia, taká záludná práve s tým kráľa 1. A Jan to samozrejme videl, zahral dáma na D7, išlo A4, hneď teda sa snaží ako keby napádať jednak možno aj to centrum niekde, teda to dámske krídlo, ale plus teda si samozrejme aj bráni dámu, čierny dámy vymenil, nejakým spôsobom neváhal, no a teraz čierny tu má takého takzvaného zaostalého pešiaka a opäť ten Jan to vlastne rieši i hneď, proste zahral A5, a z takého zaostalého pešiaka vlastne mu teraz vznikol takzvaný krytý voľný pešiak, pretože ten pešiak vlastne môže ísť do dámy a navyše je teda na kraji šachovnice, čo v nejakej pešiakovej koncovke môže byť veľmi, veľmi nepríjemné, lebo vlastne tomu bielému kráľovi by sa to ako keby ťažko v odzovkách chytalo. Teraz tu Magnus začal trošku ako keby tak čarovať s tým jazdcom, pretože že chcel skočiť asi na F5, prišlo G6, aby tomu zabránil, G4, jazdec na D7, dokončuje vývin, jazdec na G2, teda taký prevod robí toho jazdca, veža na C8, obsadzuje voľný stĺpec, zároveň napadá teda toho pešiaka, no a Magnus sa snaží nejakým spôsobom aktivizovať svoje figúry a vlastne vymeniť ich. Išla výmena tých strelcov, teraz vlastne tomu bielému visí pešiak na C3, ale bielý ma vlastne napadol toho pešiaka na D5. Tu vidíme také veľmi pekné majstrovstvo v tej koncovke toho Magnusa práve s tým jazdcom, jak to ako keby tak naskákal do tej pozície. Inak my sme sa ani nenazdali, sme v 22. ťahu a vlastne máme už opäť vežovú koncovku, alebo teda štvorvežovú koncovku s jazdcami ešte na šachovnici, takže vidíme, že koncovky. Ak niečo chcete sa zlepšiť v tom šachu, študujte koncovky, nespravíte rozhodne chybu. Dobre, stalo sa, vyhodil pešiaka, tak aj bielý teda vyhodil pešiaka. Teraz pozor, rozhľad tu rôzne typy šachov, na to si treba dávať pozor, veža na D3. Zase vidíme veľmi jednoduchú, ako v úvodzovkách jednoduchú hru toho čierneho a sú to presne poučky, ktoré nájdete v každej učebnici, či začiatočníkov, či pokročilých, či nejakých veľmajstrovských knížek. Jednoducho vo vežových koncovkách veža patrí za pešiaka, za svojho, ktorého chce tlačiť do dámy, alebo za súperovho, ktorého vlastne zo spodu alebo zo zadu teda môže ohrozovať a môže ľahko vyhodiť. A vidíme, že tu presne ten Jan tie veže presne dáva na tie polia, že 1 na A8 ako keby tlačí toho Ačkového pešiaka, 2 na D3 vlastne ohrozuje hneď toho D4 pešiaka, ktorý je vlastne svojím spôsobom aj hrozba, lebo je voľný a môže niekedy ako keby futašiť do tej dámy. Prišlo veža na E7, nejde to hneď vyhodiť, lebo by sme došli o jazdca. Jazdec na F8, no a teraz prišiel taký trošku akože koncert toho bieleho, pretože došiel šach, král na G7 a jazdec na E8 opäť šach. No, ten Magnus vlastne, on sa tu možno snažil nejakú takú matovú pascu vytvoriť, ale jednoducho mu tam chýba ešte nejaká figura k tomu, alebo možno nejaký pešiak na H6, hej, keby bol, alebo niečo proste. Len s tou vežou a s tým jazdcom, to ako uvidíme aj v ďalšej partii, to stačiť nebude. Král G8, jazdec na F6, král G8, tak ustúpil a išiel dopredu. DP, teda nenechal si ho vyhodiť. Ten pešiak je teraz nepriamo krytý, pretože ak by ho vyhodila veža, tak príde jazdec na F6 a to je, ešte raz takto, ak to vyhodí veža, príde jazdec na F6, neviem dávať čípky, a to by bola vidlička na tú vežu a na toho kráľa, takže teraz ten pešiak je nedotknutelný, ale ide pešiak dopredu. A4, teda je pekne krytý to vežou a jednoducho plán toho čierneho je ísť až dopredu niekde na A2 a v podstate dostaneme presne tú takú typickú pozíciu vežovú, kde budeme mať jednu brutálne aktívnu vežu, to bude tá na A8, a jednu brutálne pasívnu vežu, ktorá je tá na A1. Úplne základy vežových koncoviek, vidíme, jak tie princípy fungujú a vidíme, že jednoducho v tých aj zápasoch o majstra sveta sa tí veľmajstri vlastne týmto v úvodzovkách jednoduchým pravidlom jadia. Prišlo jazdec na F6, král G7, G5, teraz toho jazdca si tu chce upevniť.
aby mohol potom obiť nejaké operácie s väžou. A3 ide dopredu. No a čo teraz, akože ten Magnus teda špekuloval, tak dal opäť šach, kráľ išiel naspäť. Šach sa stal, áno. No a tu v podstate ten Magnus rozmýšľal nejakú polhodinu, lebo teda asi mal v pláne možno nejaké H4 i H5 vyskúšať, alebo fakt netuším, že aké plány tu mohol skúšať, alebo možno nejaký jazdec na F6, potom na D7. Všetko by viedlo k takým veľmi, by som povedal, ostrým koncovkám, kde to pošmyknutie by mohlo byť veľmi, veľmi fatálne, respektíve to pošmyknutie aj v prípade Magnusa Carlsena by už mohlo byť doslova, že na spadnutie. A zase Magnus v tomto zápase nevedie v ňom nikto, zatiaľ je to remíza a určite nechce dať nejakú takú vyslovene, že výhodu tomu svojmu súperovi, že by sa púšťal do koncovky, kde by si nebol na 100% istý, že aj pri nejakom najhoršom vývoji toho celého by nedokázal udržať remízu. A preto sa zrejme teda rozhodol pre opakovanie ťahov. Ešte sa oni zopakovali šach, ustúpil šach. No a v tejto chvíli vlastne partia skončila remízou. No, čo k tejto partii povedať? Bolo to štvrté kolo. Ja mám trošku dojem, že možno tak ako keby tie zbrane vychladli. Po tých prvých dvoch kolách sme všetci boli takí, že nažavení. A či teraz máme takú uspávaciu fázu a možno Magnus iba ako keby čaká, že chce tú svoju korisť ako keby uchlácholiť, že všetko je v poriadku a potom sa do nej zakusne. Ťažko povedať, aká je jeho stratégia, ale videli sme, že Nepo teda hrá veľmi pekné aktívne šachy, nenechá nič na nejakú náhodu v tom zmysle, že by Magnusovi jednoducho skočil hneď na nejaký lep a takisto opláca tu jeho veľkú aktivitu aj svojou aktivitou. A videli sme aj to jeho majstrovstvo, hlavne teda v tých prvých dvoch partiách, kde Magnus obetoval materiál za aktivitu, že vlastne Nepo, okrem toho, že je známy ako veľmi agresívny a útočný hráč, tak má vynikajúco zvládnutú aj vlastne tú defenzívnu obranu alebo defenzívnu stránku a obranu stránku celej svojej hry, pretože naozaj tak, ako vlastne eliminoval tú iniciatívu Magnusa v prvých dvoch partiách, to chce naozaj kus nielen majstrovstva, ale vlastne aj takej psychickej pohody. A tu Nepo evidentne má. A možno už aj Magnus začína byť taký trošku ako keby, nechcem povedať, že nervózny, ale rozmýšľa, že vlastne akým spôsobom by ho niekde sa mu podarilo ako keby nakusnúť. Uvidíme, čo nám prinesú ďalšie kolá. Ja sa na vás samozrejme teším sa na vás aj pri livestreamoch, ktoré plánujeme. No a majte sa pekne, ďakujem vám samozrejme za vaše lajky, dislajky, komentáre a odbery tohto videa, tohto YouTube kanálu. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravia z myšík.